Jerk už je môj problém. Dostanem ho z basy, nech to stojí, čo to stojí. Ideme do akcie. Požiar na Šireve sa nepodarilo lokalizovať a valí sa to na Hnojné. Vybalila si mu príručku o hasení? Mami. Bláznili ste sa? Tak tie armatúry sa nedajú pripojiť. Už sme tam mali byť a vyťahovať ľudí z horiacich domov. Namontoval som tam svoju baterku. To ti potom vyfukturuje. Sergej, oče náš, okamžite sa vráť do svojej izby. Ale ja musím ísť. Hranica. V pondelok o 20:35 na Jojke.